Najviac hejtu, ktorý som dostala na internete, bolo práve na prečo bývam v nájme, že nájom sú vyhodené peniaze, že prečo si kupujem byt, keď v ňom nechcem bývať a vlastne platím niekomu inému hypotéku. Vás poprosím, aby ste mi dali odber na tento YouTube kanál, pretože sa snažím naozaj toto tvoriť a je to tu oveľa ťažšie a chcem dosiahnuť 1000 odoberateľov, takže každý odoberateľ sa počíta. To naozaj, keď točím videa na túto tému, tak vie strašne veľa ľudí zodvihnúť zo stoličky. Tak si poďme povedať, prečo v mojom prípade je nájom oveľa lepšie finančné rozhodnutie, prečo mi nájom šetrí peniaze a prečo to tak vlastne mám. Musím povedať, že nikdy som nejak netúžila po vlastnej nehnuteľnosti, aby som sa tam cítila dobre. Že napríklad generácia mojej mamy a tak oni majú takéto sugerované, že potrebujú bývať vo vlastnom, aby sa cítili ako doma, že to je ich domov. Aj moji rodičia, napríklad keď som kupovala byt na investíciu, tak sa čudovali, že ty bývaš v nájme, takže som akože bezdomovec. A vlastne namiesto toho, aby si riešila svoje vlastné bývanie, tak ideš kupovať byt, ktorý budeš prenajímať niekomu cudziemu. Že naozaj pre nich to bolo najprv nepochopiteľné, samozrejme teraz už ma v tom podporujú a chápu to, lebo už aj oni prenajímajú byt. I je to také na Slovensku strašne, že vlastne nájom nie je dobré finančné rozhodnutie, že je to len nejaká dočasná vec, že to nie je dobré, proste, že to je nevýhodné, že najlepšie, čo môžeš robiť, je si platiť vlastnú hypotéku, alebo aj nie, keďže ja som ten príklad, pretože ja veľmi dobre viem, koľko by ma vyšla hypotéka, keby chcem bývať vo vlastnom v Bratislave, koľko platíme tu nájom, nie len nájom samozrejme, lebo veľa ľudí si mýli, že splatka hypotéky sa rovná nájom. Tak vôbec nie je, pretože ak títo ľudia vlastne nejakú nehnuteľnosť, tak vedia, že okrem platky hypotéky, koľko ďalších nákladov má, to znamená energie, dane, poistenie, nábytok. My bývame v byte, kde reálne naše je toto kreslo, tento nočný stolík s tou lampou, tuto môj pracovný stôl so stoličkou a to je všetko, hej, že všetko tu je gauč, tu je telka, tu je všetok proste nábytok, ktorý potrebujeme, zriadená kuchyňa, stôl, botník, skrine, všetko tu bolo. Iba taká kuchyňa, ktorá tu je, by stala podľa mňa 10 000 eur. Keď už, tak nám vlastne banka ukázala pred asi týždňom, koľko sme teda zaplatili na adresu prenajímateľky a ukázala nám, že sme vyše 30 000 eur zaplatili za ten celý čas, čo tu bývame, čo sú cca 4 roky. Si viete predstaviť proste tie reakcie ľudí, že to si mohla platiť vlastnú hypotéku a tak, áno, ale musíte si uvedomiť, že 30 000 je cca asi 40% alebo 35% sú energie, správcovské poplatky, parkovacie miesto a teda. Ten čistý nájom je naozaj 60% z 30 000 a keď to prepočítate na 4 roky, keď to prepočítate na 1 mesiac, v živote nikdy mi nedá momentálne, keď nie je 0,5% úrok, tak mi nedá banka žiadnu podobnú hypotéku, ako tu platíme nájom. Samozrejme to, že niekde platíš nájom, tým pádom si nebuduješ majetok ako niekto, keď platí vlastnú hypotéku, tak si musíš ten majetok inak zariadiť, preto mám investičný byt, preto sa snažím investovať do akcií, do krypta, do bitcoinu a teda, takže mám nejaké investície, ktoré mi suplujú tú investíciu do vlastného bývania, pretože tiež úplne, že neviem, či by som brala vlastné bývanie, v ktorom bývam, ako investíciu. Pretože podľa mňa 70% ľudí ten byt, ktorý spláca celý život, tých 30 rokov, nikdy nepredá. Nikdy z tej investície nevystúpi, nikdy ten zisk, o ktorom stále rozprávajú v tom komentároch, nikdy ho nevyberie. Väčšinou ten byt sa teda dedí. Keď je jedno dieťa, tak je to v poriadku. Ako náhle sú 2, 3, 4 deti, tak sa idú byť kvôli 10 000 eur. Takže to je ďalšia vec, ktorú ja teda nezažijem. Ja som jedináčik, ale aj tak ja som úplne OK s tým a hovorím to aj mojim rodičom. Užite si peniaze, nemusíte mi nič nechávať. Ja si svoje vlastné bohatstvo tvorím a nepotrebujem v 50-ke, lebo ako keď sa tí starí rodičia, alebo teda rodičia dožijú staroby, že neumrú z nejakej zlej veci. Keď nemajú nejakú nehodu alebo niečo, ale naozaj, že proste umrú starí, tak tí ľudia, tí deti ide v 50-ke. A aby som ja v 50-ke, aby mňa zachránil v 50-ke nejaký jeden byt, ktorý moji rodičia v ňom celý život bývali a mňa to zachráni v 50-ke,
to je akože extrémna finančná negramotnosť, hej, lebo samozrejme komentáre, že mojim deťom nič nenechám im viac ako ten človek, čo píše ten komentár, jedna vec. A druhá vec, proste v 50-ke už ja budem úplne akože zabezpečená, ja nebudem potrebovať od mojich rodičov absolútne nič, dúfam teda. Takže žiadny byt nebudem potrebovať zdediť, aby som ja bola zabezpečená, aby som mala vlastné bývanie. A preto to dedenie tiež nie je úplne šťastná téma, že dúfať, alebo že niečo zdedíš, alebo proste myslieť na svoju generáciu po nej. Naučte svoje deti finančnej gramotnosti, naučte ich šetriť, naučte ich investovať. Ukazujte im, ako proste sa treba narábať s peniazmi, ako dokážu zarábať lepšie, viac a to im stačí, nepotrebujú. Potom, keď ich toto naučíte, keď ich naučíte základ finančnej gramotnosti, nepotrebujú ten váš 100 000 byt, 50-ke. Ale poďme k tomuto bytu, pretože strašne veľa ľudí mne dáva zmysel, že ako mne sa môže oplatiť bývať v nájme. Jedna vec, ako som hovorila, nájom, výška nájmu je rozdelená z viacerých častí, alebo teda tu máme nájom z viacerých častí, hej, máme pivničnú kopku, čo tiež sa inak kupuje, takže tu stojí 6 000 eur pivničná kopka, hej, keby ste si chceli kúpiť. Parkovacie státie, ktoré má cca hodnotu 25 000. Byt tento má hodnotu 300 000 a viac. Takže už sme dajme tomu, že 340 000, že sme na hodnote 340 000 za byt, ktorý bývame. Hej, bývame v centre, alebo teda v Ružinove, na začiatku Ružinova, v centre, ja chodím MHDčkou, stačí nám jedno auto, ktoré používame proste, priateľ na ňom jazdí a pracuje, ale ja nestačí MHDčka a moje vlastné nohy. A bývame proste v naozaj drahom byte. Keby sme si mali takýto byt, takýto štandard dovoliť na hypotéku, tak splátka hypotéky je koľko? 1400 eur? 1200 je, dajme tomu, splátka hypotéky plus energie 200 eur, hej, takže 1400 eur. Len kvôli tomu, aby som bývala vo vlastnom, tak budem skoro dvojnásobok platiť, aby som bývala vo vlastnom, aby som, aj tak banka na vás zarába peniaze, aj tak tam je úrok. Z tých 340 000 vy 20% musíte mať v keši. Keď nie, berete na to spotrebák. Ja mám spotrebák, ja viem, čo to je. To je akože extrém, to sa naťahuje teda, ja mám spotrebák asi na 8 rokov a mám ho skoro rovnaký ako splátku hypotéky, pritom je hypotéka trojnásobne vyššia. Takže to už není sranda, naozaj tie byty v Bratislave. A keď ešte máte dobrý nájom, dobre situovaný, vyhovuje vám to, za dobrú cenu, zariadený, ste spokojní a viete si investovať popri tom, že bývate v nájme, tak sa máte fakt, že po tých 30 rokoch sa bude mať ja oveľa lepšie, pretože ja budem mať voľné peniaze, budem mať nainvestované peniaze, budem mať investičné byty, ja budem mať peniaze, ktoré môžem teraz byt predám, peniaze proste od brokerov si zoberiem a budem mať koľko? 500 000 eur, 1 000 000 eur, lebo proste budem celý život investovať a ten, čo tu sa búcha do prs, že býva vo svojom vlastnom byte a že si platí vlastnú hypotéku, tak bude mať ten jeden zaštivený byt, v ktorom bude musieť žiť do konca svojho života, nepredá ho, pretože prečo by predával niečo, čo potrebuje na život? To nie je, že aktívum, aj keď teda naberá na hodnote, ale teda predajú ho až jeho deti, tým pádom vlastne ho potrebuje na život, plus dôchodky, neviem ako budú. Takže naozaj treba si ako keby dať do tabuľky aj niečo iné ako len hypotéka, alebo teda nájom sa rovná plátka hypotéky. A áno, môžeme sa presťahovať na koniec Petržalky, aby sme si tam kúpili za 200 000 takýto byt, hej. Musíme si ho samozrejme zariadiť celý. Neviem, ako to tam je s parkovaním. Ďalšia vec je, že bývaš úplne na konci Bratislavy. Dochádzanie. Ja momentálne pracujem v Starom Meste, takže ja to mám tuto za 10 minút v práci. Neviem si predstaviť, ako by som musela cestovať z Petržalky, len aby som bývala vo vlastnom. Takže samozrejme veľmi, veľmi záleží, akého máte prenajímateľa, pretože áno, veľa ľudí hovorí, majú zlé skúsenosti. Ale takisto ľudia, ktorí bývajú v nájme, môžu mať skúsenosti zlé s tými majiteľmi bytov, ale na druhej strane aj tí majiteľia bytu môžu mať zlé skúsenosti s nájomcami. Proste to sú dve strany mince, ktoré môžete zažiť aj to a naozaj je to o ľuďoch. Všetko je to o ľuďoch a ešte to som chcela povedať.
vás poprosím, aby ste mi dali odber na tento YouTube kanál, pretože sa snažím naozaj toto tvoriť a je to tu oveľa ťažšie a chcem dosiahnuť 1000 odoberateľov, takže každý odoberateľ sa počíta a keď mi dáš ty odber, tak budem o jeden krok bližšie k tomu, aby som sa dostala k tej 1000, takže ďakujem a kľudne like, môžem mi napísať niečo pekné do komentáru, alebo mi napísať svoj názor, alebo niečo, to je jedno, akože ja rada konverzujem o rôznych témach, keď to je samozrejme v nejakej hranici slušnosti, takže kľudne mi píšte komentáre a poďme sa o tom baviť. Chcem povedať, že toto je môj prípad, ako vám to vychádza a ako to vy vidíte, je zase váš pohľad a všetko je v poriadku, tento content je o mne a ja sama viem, čo je pre mňa najlepšie. Takže ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.